Vážení a milí priatelia, vítajte pri ďalšom skvelom videu zo série našich fanrádiovských autotestov. Neznám, síce počasie asi nepraje. No určite nie, ale zase treba povedať, že možno takéto počasie je celkom vhodné na auto, ktoré ideme trošku vyskúšať, pretože je aj trošku viac do terénu ako obyčajné mestské vozidlo, ne? Je to SUVčko, najväčšie SUVčko od Citroenu, Je to C5 Aircross. Čiže naladíme sa na C... A povieme si niečo o tom aute. Nový spalnač v ponuke Citroenu je SUV C5 Aircross. Už na prvý pohľad je to nezameniteľný Citroen s dizajnovými vzduchovými kapsulami Airbump. Podobnosť C3 Aircross nie je náhodná. Úspešná C3 tvorí základ novej C5-ky, veď prečo neurobiť ostatným SUVčkám konkurenciu aj v objeme kufra a najmä luxusom vo vyššej triede? Objemom kufra 580 až 720 litrov sa jednoznačne dostáva na špicu segmentu a svojou konektivitou a 20 asistenčnými technológiami predstavuje už Next Generation SUV. A čo keď chcete do výbavy, povedzme, lietajúci koberec? Aj ten sa vo výbave nájde a volá sa pruženie s tlmičmi s progresívnymi hydraulickými dorazmi. Ak o tejto technológii chcete vedieť viac, kliknite napríklad na Citroen.sk. Ako sa na C5-ke jazdí, tak to vám dnes ešte ukážeme. A sme späť. Čo teraz? Čo s týmto autom? Ako by sa ti páčilo byť šoférom taxíka? Fan taxíka? Ja som rád, ideme niekoho odviesť? Podľa mňa... Poďme niekoho odviesť, ale bude to mať nejakú podmienku. Odvezieme ho zadarmo. OK. Ale musí mať v priezvisku písmeno C, inak ho nevezmeme. Prečo C? Keďže je také výnimočne dobré počasie, tak pomôžeme ľuďom. Áno, áno, opäť ideme pomôcť. Truhlík si opäť vymyslel pre mňa takú úlohu. Máme inak nový Citroen. Toto je auto, ktoré sa vyrába na Slovensku? Úprimne povedané, musím zistiť. OK, zistíme a dáme vedieť. A pozor, no. prišli Japonci. Fixka. Pre teba fixka, budeš písať. Áno. A kde dáš to C? Priezvy z Q? Áno. Za darmo? Dá. Za darmo. To účko je vychytané. Paráda. A utekaj a niekoho privleč. A to musíme ísť na zastávku asi, lebo tu všetci idú preč. Podľa mňa nikto nemá. Vieš, kto má v priezvisku C? V priezvisku? Mám H. Ale co máš? Má, to sa ráta. Môžeme ťa odviesť kamkoľvek. Je si s tým v pohode? Ja som si v pohode. Sme traja chalani, ale všetci sme čistotní. Yes! Nikola, nech sa páči. No, ďakujeme veľmi pekne. Kamaráti, zoznámte sa, toto je Nikola. Ahoj. Ahojte. Čau. Nikola potrebuje ísť tak niekde okolo Považskej Bystrice. Nie, ideme na Kramáre, pretože ty si verejná zdravotníčka. Ja som, chlapci, akože úprimne povedané, neveril som, že to nenafírujete. Vieš, v čom ideme, v akom aute? Úplne som si nevšimla vonka. No, a podľa značky to poznáš? No. Co? Tak to bude Citroen. Jaj! Presne tak! Tak vezieme ťa v C5 Aircross, to je nové auto, také už trošku luxusnejšie. Kategória SUV, ak by si to ako sestrička chcela kúpiť, tak budeš musieť sa dostať možno do tej novej nemocnice niekde. Ja ti musím povedať, že toto auto má strašne dobré tlmiče. Všimla si si, že sme prešli teraz cez nejakú dieru? Prečo si, že všimla si si a dotkol si sa mňa ako... Nerozumiem. Ale dobre, tak vyskúšam nejakú dieru, hej? Keď... A! Veľmi príjemné. Hovorí sa, že toto auto ide na takom obláčiku, vankúšiku. Ďakujem za odvoz. No vôbec... O niečom takom... Dobre, tak ja teraz to skasím. Počkaj, tak ona chcela povedať peknú vetu, ona chcela povedať, všetci ste do toho jej vbehli. Dobre. Povedz tú vetu ešte raz, prosím. Že sa mi ani nesnívalo, nestávala 5.50, čo pre mňa nie je zvykom. Uh-huh. Ani sa mi nesnívalo, že budem taký krásny odvoz. Hej. Do školy. Ďakujeme ti veľmi pekne, že si nasadla, že si mala tú odvahu, že si sa odviezla teda Trulo ešte raz v novom Citroene, ktorý sa volá ako? C5 Aircross. Ak to budeš chcieť, akože vravím, že no pri tom plate neviem, ale možno sa pošťastí nejakým spôsobom získať peniaze.
No čo teraz s tým autom? Ja som ho chcel vychváliť. A vychváliť ho za jednu vec. Podľa mňa naše fan laboratórium prispôsobíme tomuto testu. To znamená, toto auto pôjdeme otestovať ku nejakému obyčajnému autu. Vezmem svoje. Dobre. A odskúšame si tlmiče, lebo tieto tlmiče, čo sú v tomto aute, sú naozaj, naozaj super. Toto sú tlmiče s hydraulickým dorazom, dvoma stupňami. V tomto teste nášho fan laboratória sa budeme snažiť dokázať, že tieto tlmiče, o ktorých som už aj rozprával, že majú hydraulický doraz, sú naozaj niečo výnimočné a dokážu ti pomôcť aj v takej situácii, že nesieš na mieste spolujazca za pohárik vínka dobrého zozelovocu. To je také, teraz celý tento obraz podľa mňa vyzerá tak, že ja som tvoj syn, vieš, taký že čerstvý vodičák a išiel som po teba do krčmy, vieš, a ty posledný pohárik si ešte nesieš zo sebou. To sa samozrejme môže stať, nájsť niekde zase ako priestor, kde je roztlčená cesta. V Bratislave? Nie je vôbec žiaden problém, samozrejme. Takže vyšli sme na železnú studničku inak a tu je parkovisko, ktoré je tankodrom, hej? Hej. Ideme, že 5 km za hodinu? Môžeš ísť rýchlejšie. Toto je teraz... Dobre, takže išiel som asi 15-kou. Pridám trošku, dobre? Dobre. Dobre. Ja ako spolujazdec, ktorý má už niečo v sebe, musím povedať, že nie je to až taký problém udržať tento pohárik vínka. Akože trošku som sa bál o nohavice, ale dobre, urobíme si porovnanie. Pôjdeme obyčajným autom. Sedíme aktuálne v truhlíkovom, nie úplne najnovšom, ale zase treba povedať, že hybridnom aute. Nechal som truhlíka radšej šoférovať, nech nie sú nejaké caviky, že som cez tie jamy, ten tankodrom na železnej studničke išiel o trošku rýchlejšie ako s tým Citroenom. Tak truhlo, sedíš vo svojom aute, nechceš si rozseknúť pneumatiku. Ja mám pohár kalužnej vody, z ktorej by sa každý správny slovenský vojak bol schopný napiť. A uvidíme, ako fungujú tlmiče v klasickom bežnom žebráckom aute. Teraz je to také, že otec mňa, tínejdžera, bere s krčmi. Beriem ťa s krčmi a chcem vedieť, že či sa oleješ. Dobre, takže tuto je taká bežná kockovaná cesta. No tak, koľko má toto vozidlo? Oj. Ale... Ja držím. Ja som si dal lieky ráno. Toto sú vlastne ako bežné tlmiče a máš ich už trošku aj vybité, nie? Ale nie. Akože? Ale nie. Dobre. To ešte nemá toľko. Dobre, prvýkrát som išiel asi zhruba 10 km za hodinu. Dobre, tak skúsime ísť 10 km za hodinu. Uh-huh. Daj si tempomat. Hej! No to tie tlmiče nemáš. Jaj, teraz mi to až na zadok stieklo, brácho. Akože... Čo? Je to len voda z kaluže, čo si taký? Počkaj... Tak teraz môžem to držať dvomi rukami? Drž to dvomi rukami. Tak... Brácho, držal som. Akože... Dvomi rukami som to držal. Verím ti a musíš teraz sám uznať, že rozdiel medzi týmito tlmičmi, ktoré sú bežné auto, pozor, fakt nemá najazdené veľa, a tými druhými tlmičnými je poriadny rozdiel. Ja chcem spraviť ešte jeden test. Áno? Chcem ísť v tom Citroene a ty to budeš držať dvomi rukami. Dobre. A ja pôjdem 30-kou. Dobre. Hej? OK. Dobre. Pokus číslo 2, držím pevne dvomi rukami a otestujeme to. Toto je tá jama, hej? Tak. Dobre. No? Si uvedomuje, že mne sa trasú ruky viac podstatne než tebe. Ja viem. A ja som to ustal. Ustal si to? A musím povedať, že som sa ani nesnažil. A ja som sa cítil inak, priznám sa, že myslel som si, že príde taký ten moment, že fakt, ale že to prúženie, no... Neklamal si truhlík? Myslím si, že ľudia, ktorí nemajú radi tie prejazdy... Dobre držíš. Výborne truhlo. To sme si nedohli. Ja viem. Dobre, ideme cez tú jamu 50-kou.
Nie! Dobre, spomalím na 50, hej? No dobre, no. Ale prešiel som 50. To už som trošku neustal. Je to úplne v pohode. Prvýkrát v histórii týchto testovaní ma to fakt baví. A sme opäť späť a to už je koniec. Ďakujeme veľmi pekne, že ste sledovali toto opäť vydarené video. Mne strašne bolia nohy. Chcem len povedať, že Truhlík sa extrémne zlepšil aj vo vyjadrovaní, pretože z tohto videa nie je vôbec možné nastrihať si povedz aspoň jedno na záver, tvoje štandardné že rozmýšľaš nad tým, čo ideš povedať. Toto... To je ono. Máme to, zvládli sme tento Citroen, je to... C5 Aircross. Ak chcete super auto na bratislavské cesty, ktoré pôjde ako obláčik po týchto... po týchto cestách, ktoré si hovoria akože cesty, deravé, tak toto je dobré auto, dobrá voľba. Súhlasím, zvládli sme tie jamy, zvládli sme to sa tak trošku obliať, ale aj trošku neoliať. Máme to za sebou, počasie nám extrémne neprijalo, ale vy nám prajete, pretože do komentárov píšete, chcete vedieť, aké auto by sme mohli otestovať najbližšie? Zatiaľ to nevieme. Čaute, ďakujeme, poď si dať lieky. Poď lieky. Truhlík totiž kedysi chcel robiť vo Filharmónii, liečil sa aj na to, mal byť trianglista, ale ani tomu v živote nevyšlo. To je C. C, no, C. Poď, ocko.